Takže máme za sebou ďalší futbalový víkend, ktorý nám ukázal ďalšie zásadné veci. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Za víťazstvom treba ísť so silným partnerom. Slovenská hokejová reprezentácia spája sily s Fortunou. Takže v tomto videu sa pozrieme na 5 vecí, ktoré sme sa naučili behom posledného futbalového týždňa. Poďme na to. Začíname s Gironou, ktorá áno, dámy a páni, je v hre o titul. Presne tak. Girona porazila na vonkajšom štadióne Barcelonu výsledkom 2-4 a je v hre o titul. Aktuálne sa Girona nachádza na prvom mieste a tu možno nejde ani o prvé miesto, ale tu ide o to, akým štýlom hrajú, koho porazili a aké výsledky oni pravidelne získavajú. Áno, OK, Real Madrid, dá sa povedať, rozstrieľal Gironu, ale to, čo vidíme od nich každý týždeň, je niečo neuveriteľné. A povedal to aj samotný Xavi, že OK, že Girona už nie je nejaká zábavka, nie je to nejaká sranda, teraz parafrázujem, ale podstatné je tá message, ktorú povedal, že Girona je kandidát na titul. To sú možno také odvážne slova, ale a možno chcú aj trošku tak dať väčší tlak a väčšiu pozornosť práve na tú Gironu, ale už len to, že o nich Xavi rozpráva, dá sa povedať v polovici sezóny, je niečo obdivuhodné. To, čo vidíme od hráčov ako Garcia, Savio, Dovbyk, hej, neuveriteľné výkony, ktoré predvádzajú, už sa o nich aj rozpráva vlastne v súvislosti s nejakými prestupmi na leto a tak ďalej. O tom budeme kecať v ďalšom videu na tomto kanáli, ale mňa si získali. Mňa si fakt Girona získala týmto výkonom, ktorý podala v zápase proti Barcelone. Tam je obdivuhodné to, že oni proste chceli hrať futbal. Bolo jedno, či bolo 0-0, bolo jedno, či vyhrávali 1-0, bolo jedno, či bolo 1-3, v 90. minúte, alebo kedy to bolo, oni hrali a skutočne oni sú tam a môže to byť veľmi krásna rozprávka. Priznám sa, neverím to, že získajú titul, hrozne si to prajem, ale nejaká Liga majstrov by už pre nich bola aj tak asi niečím, že povieš si fú, hej, že proste oni by mohli privítať tie najväčšie týmy mimo teda Realu, Barcelony a Atletika v Lige majstrov. To by bolo fakt, že brutálne. Jedna lastovička ale to nerobí. Áno, máme tu dôkaz. Manchester United. Niektorí fanúšikovia mali nádej, že po zápase s Chelsea, jednoducho, áno, to bude ten náš odrazový mostík, že fakt ten zápas s Chelsea bol vynikajúci. Fakt Manchester United hral veľmi dobre, bol to náš najlepší zápas. Chelsea sme, nechcem povedať, že do ničoho nepustili, ale fakt to bol veľmi dobrý zápas zo strany Manchester United. Ako sa už ale častokrát ukazuje pri Manchesteri, tak jedna lastovička ale to nerobí a po veľmi dobrom výkone proti Chelsea, ktorá áno má problémy, prišiel katastrofálny výbuch proti Bournemouthu, ktorý nás zosmiešnil 3-0 na domácom štadióne. To je hanba všetkých hanb a proste ja chápem, že Bournemouth má relatívne dobrú formu, ale dostať od nich trojku doma, to je na úterák a opäť sa ukázalo to, čo proste vravím pravidelne, že proste United na tom nie sú dobre, hoci majú výsledky, nie sú na tom dobre. Ja som si išiel taký banter, že 3 body za City a podobne, akože humor, ale každý, kto ma sleduje, tak vie, že proste my sme tu nemali možno 2 zápasy, ktoré by sme boli jednoznačne lepší ako náš súper. Hej? 2 zápasy je asi maximum, ktoré zvolím v rámci Premier League. Z toho zápas Chelsea bol 1. Kde sme fakt, že vyslovene niekoho prehrali. United tu prehral Bournemouth. Sorry, ale to musíš proste namazať na chleba. Neuveriteľné, slabé, hrozné, tragické, trápenka, proste vyberte si slova, keď chcete. Máme tu hejt na Tuchela. Presne tak. Bayern Mníchov bol
zosmiešnený Frankfurtom, 5-1 prehral Bayern Mníchov. To keď poviete, že v zápase Bayernu padlo 6 gólov, tak očakávate, že Bayern dal niekomu 6. Tentokrát to nebolo tak. Frankfurt si urobil z Bayernu fakt trhací kalendár a opäť sa vyrojili hejteri alebo takí tí neprajníci Thomasa Tuchela, ktorí mu nemôžu prísť na meno, jednak kvôli výkonom, ktoré predvádza teda Thomas Tuchel v Bayerne, pretože fakt ten futbal nie je ten Bayern way futbal, hej, nie je to ten priamočiary, taký ten ofenzívny futbal, fakt to je skôr také viacej pragmatické, možno na Bayern až že úplne pragmatické. No a samozrejme väčšina týchto ľudí, ktorí nemajú radi tento Tuchelov pragmatizmus, tak malo radi Nagelsmana, nechceli, aby ho vyhodili, takže logicky, hoci Tuchel za to nemôže, že oni vyhodili Nagelsmana, Tuchelo už nemajú radi, respektíve pri prvej nejakej prehre, po prvom zlom výkone, budú na Tuchela nadávať a budú si prijať jeho odstup, alebo budú to minimálne hejtovať. Ja sa priznám, že ja som nikdy nebol nejaký extrémny fanúšik Tuchelovho futbalu, čiže očakával som, že tie výkony môžu byť takéto, výsledky asi nie, hej, ako že bude dostávať Tuchel 5 od Frankfurtu som nečakal, ale proste dôležité sú body asi, keď nie si v Bayerne. Ale samozrejme, ak Tuchel vyhrá Ligu majstrov alebo urobí dobrý výsledok v Lige majstrov, asi sa na to zabudne, ale ja by som odporúčil Tuchelovi, aby k bodom, ktoré proste zbiera, aj keď tam stráca aktuálne na Leverkusen niečo, pridal aj trošku pozerateľnejší herný štýl. Ono by to fakt bodlo. Aston Villa druhá najlepšia. Presne tak. Už tu máme prekvapenie v podobe Girony. V Nemecku môžeme rozprávať o Stuttgarte. Niekto povie Leverkusen. A v Premier League máme Aston Villu. Samozrejme Aston Villa nie je tým, ktorý by tu prišiel z čista jasna. Vlastne od minulej sezóny, odtedy čo prišiel Emery, ktorý nahradil Stevena Gerrarda, tak Aston Villa urobila brutálny progres. A to sa ukázalo aj v tabulke za kalendárny rok 2023, kde Aston Villa je aktuálne, dámy a páni, na druhom mieste. Čiže ak by sme zobrali tabulku Premier League za kalendárny rok 2023, Aston Villa je druhá. No a prvý je samozrejme Manchester City. Aston Villa je lepšia ako Arsenal, Liverpool, United, Chelsea, Spurs, Newcastle. Toto už nie je sranda. A ako vravím, je tu aj polovica minulej sezóny, ktorú ešte začínal Steven Gerrard. A toto je obdivuhodné. Takže vlastne, keby sme to ešte možno okliesnili, hej, že proste ten tým sa ešte musel možno nejako vysporadovať pomaličky s nejakými Gerrardovinami, ale ako náhle vhúpol do roku 2023 s Emerym, je to jazda. Je to jazda a aktuálne Aston Villa skutočne v boji o titul. Nechcem povedať, že tu môžeme mať druhý Leicester, pretože Aston Villa je na tom podstatne lepšie nákupmi, majú skvelého manažéra, ovešaného trofejami, majú výborných hráčov, že určite to nebude Leicester story, ale určite to bude niečo, s čím by sa absolútne nepočítalo. Hej, pretože Aston Villa sa typovala niekde okolo 6. miesta, 7., že tam by mohli byť, ale oni tu reálne idú na titul zatiaľ. Porazili City, porazili Arsenal, koho viac už majú poraziť? A to ešte porazili. Ok, Arsenal iba porazili. Ale City zdemolovali. Aj demolice. Neuveriteľné. Takto, klobúčik dole. Pre to, čo odviedol Unai Emery a pre to, čo predvádzajú hráči ako Oli Watkins, Diaby, Douglas Luiz, Pau Torres, Emi Martinez, Matty Cash. Fantázia v pohybe. No a Inter Milano, áno, je v top forme. Málo kedy možno sa rozpráva o talianských tímoch, že by hrali fakt nejaký dobrý futbal, pekný futbal a že by vyslovene válili, hoci vieme, že oni urobili v minulej sezóne v rámci Ligy majstrov fakt veľmi dobrý výsledok, ale sa to dosť možno zvalilo práve na ten taký ten priaznivejší los, čo je ale dôležité, že Inter by som povedal, že pokračuje v tej výbornej forme a fakt predvádza veľmi dobrý futbal, zbiera výsledky. Samozrejme počkajme si možno opäť na nejaké porovnanie síl s nejakým iným top mužstvom v rámci top 5 líg, to by bolo zaujímavé, ale hodnotíme zatiaľ to, čo vidíme v Lige majstrov, v takej tej, poviem to, skupine, kde Inter proste pasujeme na prvé miesto a počkajme si asi na to 8 finále Ligy majstrov alebo na tú pokročilejšiu fázu. Každopádne
ako náhle budeme porovnávať Inter s talianskou elitou, sú jednoznačne najpozerateľnejší, sú prví, sú najlepší a konkurujem aktuálne iba extrémne pragmatický Allegri s Juventusom, hej, ktorý teda cez víkend porazil Neapol, ale ja si myslím, že Inter v takomto našlapaní nebude mať konkurenciu ani v podobe Juventusu, ktorý zbiera body, ale za mňa tento futbal, ktorý predvádza Inzaghi, klobúčik dole dávame pre Inter. Fakt neuveriteľné, čo oni predvádzajú v tejto sezóne, treba o tom hovoriť. Takže toto je 5 vecí, ktoré nám ukázal tento futbalový víkend. Do komentára mi môžete napísať, čo ďalšie vám podľa vášho názoru ukázal tento futbalový týždeň. No a my sa vidíme s podobným videom už po Lige majstrov. Čaute.